No, pokračujem v texte. Číslo, prvá kapitola, číslo 3, pokanie a zázraky. Ježiš hovorí, mám na starosti proces pokania, ktorý som začal. Keď ponúkneš zázrak komukoľvek z mojich bratov, zaujímavé, že povie z mojich bratov, ponúkáš ho sebe i mne. Hej. Čiže to je ten moment, kedy chceme, aby v našej mysli sa každý s nami spojil. Nech si robia, čo chcú, ale niekde vnútri, v tom ich srdci, to srdce ich volá domov. Hej. Všetkých. Není, to je celý ten dizajn je taký, že sme jednoducho máme vôľu sa oddeliť, ale máme niekde v sebe aj taký ten taký kód, keď na ňo nabehneme, tak nás jednoducho zavedie domov. A ten nás stále volá na to miesto, kde je ten kľud, ten, tá neopísateľná láskyplnosť v nás, v každom z nás. Hej? Čiže keď my pozveme našich bratov a sestry, hej, k tomu, že sa spojíme v tom jednom. Tak ako my sa spájame, hej? A veľa z vás vlastne nachádza zrazu v takom mieste ticha. Príde taký kľud, príde také nejaké jemné poznanie. Nikdy človek nevie, že ktorá veta na čo je. A zrazu jedna veta môže prelomiť tie štruktúry, ktoré sme si vystavili v sebe, čo voláme svet. Hej. Takže to padne, zrazu sme v tom spojení. To je to jedno miesto, kde sme naozaj všetci to jedno. Hej. A zase, aj v tom máš ten svoj talent, máš ten svoj niečo, čo ty máš priniesť a dať a tým dávaním sa vlastne totálne naplníš. Hej? Tá potreba hľadať ten svoj dar a ten nám je daný práve v tom, že keď sa spojíme s tým božstvom, čiže Ježiš povedal, že hľadaj najprv kráľovstvo Božie, tak čo vlastne on hovorí, že nájdi si kráľovstvo Božie, to svoje, ten svoj dar v sebe. Každý má. To není, aby to nebolo. Ako hovorím, že to není toho Boha, aby to nebolo. Hej, každý máme ten neuveriteľný dar. Víš, ako niekto prekladá, niekto počúva a niekto naozaj počuje. Hej. To sú rôzne dary, ktoré máme, hej, že ja som celý život robil hudbu, hral na gitare a rôzne štýly hudby, najviac klasiku, hej, to bol taký môj dar, ale popri tom som mal ešte aj iné záľuby a keď som ich dal nejak totálne, keď som sa do nich totálne ponoril, a to je ten môj štýl, že mám taký trochu škorpionský charakter, že keď niečo robím, tak to robím do úplnej hĺbky toho všetkého. Hej. Keď som zistil, že vlastne tá naša, moja vlastná pocitová stránka bola u mne udusená, hej. Čiže som nemohol cítiť v sebe ten objem, ak je to správne slovo, tej lásky Božej vo mne, hej. Lebo to, ako tú lásku spoznáme, nám k tomu napomôže ten pocit, hej. Ten pocit, ako to, čo sa volá, že vedomie, myslenie je mysel a pocit v jednom. Si môžete pozrieť v slovníku, že čo sa stalo nejak populárnejšie, keď sa povie, že vedomie alebo mysel, tak zájdeme tam niekde, čo voláme okolo hlavy, hej.
a ten zbytok sa zdá ako len nejaký zbytok. Ale vlastne celý život robíme všetko len skrz pocit. Hej? Čokoľvek robíš, toto, že počúvaš toto, lebo ti to čo na vyvolá nejaké pochopenie alebo nejaké iné sa zameranie než myslenie na problémy alebo na nejaké štruktúry. Hej. Až nakoniec príde nejaký pocit, máš z toho. Hej. Dá si šálku čaju, lebo čo? Či to vyvolá nejaký pocit, spravíš nejaký rituál pri tom, alebo hej, si sadneš na to jedno špeciálne miesto, kde rád sedíš, alebo rád sedíš a si dáš ten čaj. Prečo? Lebo ti to, čo ti to vyvolá? Že vlastne všetko, čo robíme, robíme pre pocit. Ale pocitom sa nevenujeme. Hej? Sme strátení v hlave, v tých nezmyselných myšlienkach, ktoré sa snažia stále nejak prísť na tú podstatu, že prečo sme vlastne tu a že kým sme a čo je náš naozajstný dar a ako ho dať, alebo čo je tá naozajstná náplň životná. Takže to príde s tým Bohom, to príde s tým kráľovstvom, hej. Ako sa pamätám, raz som bol taký namosúrený, aj som o tom už predtým hovoril, že robil som ten kurz a nejaký som bol namrzený a vravím, že toľké roky robím ten kurz a pozri, aký som namrzený, hej. Tak som bol taký namrzený a úplne som až nadával a si povedal, že nechápem, ukáž pravdu. A zrazu ten hlas sa ozval, že si pripravený? A že bum, ma vytočilo. A potom, čo sa udialo, sa nedá opísať. Ale jedna vec, čo mi z toho zostala, bola moja ďalšia cesta. Že zrazu ten môj, že kam a čo a ako a prečo, bolo presne, som vedel, že čo mám robiť. Aj keď som bol súčasťou akadémie kurzu zázrakov, zrazu som povedal dovidenia, zbalil som si švestky a ale zrazu všetko bolo presne, mal som také auto, v ktorom sa dalo spať, teda taký van a sa v tom dalo prežiť a tu na Austrálii, tu na vieš, kedy si si mal zaparkovať desi na pláži a nikoho to nejak nebol problém. Dneska je to už trošku inakšie. Tak som mal taký ven, som si chodil, kde som chcel. Hej, totálna sloboda. Samozrejme, som bol mladší, nemal som žiadne nejaké vážne povinnosti. Len niečo ma zaujímalo, bola toto, že prehlbiť tú transformáciu v sebe. Pretransformovať sa na toho Božieho syna, čo som. A nie na to, čo mi bolo nejak nalepené, alebo čo som si myslel, že sa mám naučiť, alebo čo musím byť, aby som bol nejak pochopený alebo spokojný, hej. To nebolo ani jedno z toho. Zrazu, že bum, že ideš. A presne som vedel, čo mám robiť, kam ísť. A ja som išiel a zrazu som narazil na niekoho, že kam ideš. Nič, že odchádzam na dobro. Toto viac som sa už tu nemôžem naučiť. Stačilo presne, čo som potreboval. Teraz dovidenia. Vlastne som bol skoro tam 10 rokov. A zrazu bol koniec. Z jedného na druhý, že totálny koniec. A on mi hneď, že kde ideš? Však neviem. Mám ven, môžem ísť kam chcem. A že však vieš, kde bývam. Že kľudne tam zaparkuj. Nakoniec som tam 2 roky bol v takom krásnom vrchu, čo vidieť odtiaľ na more a na celú tú našu Byron Bay, kde bývam, toto Byron Shire, ako úplne, že najlepšie miesto, na akom som mohol byť, akože
hľadaj najprv to kráľovstvo, všetko ti bude dané. Hej? A vlastne všetko som mal, čo som potreboval k tomu, aby som si pokračoval v tej správnej ceste, ktorá mi bola tak ako predpísaná. Hej? A v tom bolo neopísateľné náplnenie. No ale vrátim sa teda k textu. Hej? Takže tým, že sa nejak nápojíme, že to ponúkneme našim bratom, hej, že ten zázrak, že chceme, aby sa v nás spojili. Ešte toto chcem povedať, že veľa ľudí našlo to svoje ja. A čo je na tom zaujímavé, to je taká fáza. Nájdeš to ja a teraz si myslíš, že aha, že ja to mám ako knity druhý. To tápu, nemajú to. Hej. A to je trošku taký chyták, lebo v podstate je to také prebudenie a je to neopísateľné poznanie a je to na rozsypanie sa a všetko možného. Ale je to stále len to individuálne prebudenie. Čiže ak to niekto má a vidí niekoho, že to nemá, tak to nemá kompletné. Hej? Lebo keď sa to naozaj všetko zmení, všetko sa úplne zmení. Hej? Všetko sa úplne zmení. A vlastne vidíš v každom toho Krista. A Kristo povie niekde na konci, že Ježiš bol normálny človek, ktorý videl tvár Krista v každej bytosti, čo okolo neho prešla. A tým pádom si spomenul na Boha. Hej? Lebo to stvorenie, to všetko okolo nás, hej, je tvoje stvorenie. A ty si ten syn Boží, taký istý, jak ten Boh. Hej? Boh ťa stvoril vo vlastnej podobe, čo nemá... To, čo my teraz máme, toto, že podobu, že hej, tento sa na teba podobá, tak to, tá podoba nemá nič spoločné s touto fyzičnosťou, hej. To je tá duchovnosť. V tej duchovnosti sme taký istý, jak Boh. Ako som raz hovoril, že tak išiel v aute a hovorím, že Boh, že keby som bol tebo, že aký by to bolo, že bum, to neskúšate. Ako keď máte že sluchatka nejaké relaxačky, že neskúšajte to v aute, tak to je to isté, že neskúšajte to v aute, lebo zrazu nebudete vedieť, na ktorej strane máte ísť. Celá tá fyzická realita sa vlastne premení. A človek sa nájde z tej svojej identite, čo je vlastne nefyzičná. Hej. My len máme zameranie na to fyzično, ale to nie sme my. Takže OK. Si tu uvedený predo mnou z toho dôvodu, že ja nepotrebujem zázraky pre svoje vlastné pokanie, ale stojím na konci pre prípad, že by si dočasne neúspel. Hej? Že ten hlas tam vždycky je, ten Ježiš je hneď vedľa teba. Hej, to je vlastne niečo, čo je v tebe. My sme projektovali to Ježiša navonok, ako fyzično, hej? Ale vlastne on je tá naša spojka medzi tým, čo je, kde sme ako Boh. A ako to povedal v tej predošlej lekcie, že keby sme hneď teraz spadli do toho plného božstva, tak to jednoducho neunesieme. Preto kurz zázrakov je jedna z vecí, ktorá je jak... Není takej prípravy na transformáciu ako kurz zázrakov. Ti garantujem, lebo vieš prečo? Lebo aj keď sa prebudíš, hej, a keď máš akékoľvek tieto momenty, hej, tak ich vlastne nainštaluješ na ten svoj myšlienkový systém, ktorý
ktorému sa, ktorému veríš, hej. Že to svetlo príde a zrazu začneš nejak, keď to nedáva zmysel, lebo to je tak ohorujúco krásne, hej. Ja to zmysel, tak sa to snažíš prilepiť k tomuto alebo k hentomu a dáš tomu všaké názvy, že srdce, ja neviem čo všetko, že hen tak, taká svetosť alebo hen taká svetosť, hej. Že tento kurz ťa pripraví na to, že keď to svetlo príde, že ho unesieš, že budeš v ňom byť schopná alebo schopný zostať. Hej. Všetci ste mali také nejaké momentky, keď sa niečo udialo, že na sekundu, alebo na minútu, alebo na deň, alebo na 3 dní, alebo aj naviac, na 30 dní, 40 dní. A niektorí, ja som stretol ľudí, ktorí mali niekoľko rokov, že ja som bol úplne v nebi, roky a roky, a zrazu sa to zavrelo. Hej. Takže tento kurz nie je napísaný nejakým človekom, hej. Je napísaný z toho najvyššieho pochopenia a zatiaľ som nenašiel nič, čo by sa tomu mohlo prirovnať, čo sa týka tej prípravy, hej. Akože trénovanie toho myslenia, toho uvedomenia si, hej. Lebo napríklad budeš mať ten zážitok, to je taká sila, a ak ho nezačneš momentálne dávať, čo je napríklad lekcia 108, tak ťa to jednoducho udusí. To je taká sila, že to ťa vytne. A čiže tam sú také všaké prípravky, o ktorých zatiaľ vôbec sa nevie, že budú potrebné neskôr. Čiže ako to hovorí, že on, že to je mind training, akože to je tréning toho myslenia k inému vnímaniu všetkého a každého vo svete, hej? A takisto samozrejme sám seba. A hlavne sám seba. Takže ten Ježiš je vlastne, to je taká energia v nás, ktorá keď požiadame, tak nám začne hovoriť a začne nás riadiť. Hej. Takže nech prídeš do akékoľvek neistoty alebo nepochopenia, ten Ježiš je stále tam. Stále pri tebe. Alebo môžeme to volať Svätý Duch, hej. Alebo to môžeš volať čokoľvek. Hlavne, aby si sa naozaj napojil alebo napojila na to svoje na toho svojho Aladina, hej. Že to požiada, že bude ti dané, hej. Že zrazu ti ten duch naozaj ukáže to práve svetlo. Teraz Ježiš pokračuje, že moja úloha v pokáni je zrušiť všetky chyby, ktoré by si inak nemohol opraviť. Hej? Čiže pokým sa nebudeš venovať tým lekciám a tomu všetkému, tak to tá tvoja celá bytosť, možno, že čas bytosti, hej? OK, ale nie celá bytosť je pripravená na to, na ten návrat. A teraz mňa zavali, že ako náhle opäť nadobudneš poznanie svojho pôvodného stavu, staneš sa prirodzene sám súčasťou pokania. Hej. Zátosť učinenia, že odstránime vlastne to, čo sme spravili v tom čase oddelenia. Hej. Že sme skúšali žiť bezbožne, to neznamená, že zlé, len inakšie, čo nám neprinášalo naozajstné vnútorné plné uspokojenie. Keďže zdieľaš moju neochotu znať omyl tvojich a ostatných,
ako bratov a sestier, hej, musíš sa pripojiť k veľkému hnutiu, ktorého účelom je tento omyl opraviť. Takže načúvaj môjmu hlasu. Nauč sa omyl odčiniť a konaj tak, aby si ho opravil. Hej. Že tá pravda nám vlastne a odstráni všetky tie chyby. Keď povedal, že ako náhle opäť nadobudneš poznanie svojho pôvodného stavu, hej, či to je vlastne každý v nás, z nás sa môže navrátiť do toho pôvodného stavu bytia, hej. Nie je tohto, kde tieto myšlienky ukradnú ti život, hej, že stále myslia, stále špekulujú, stále vymýšľajú plány, ktoré eventuálne nie je nikde napísané, že ťa uspokoja, hej. Že načúvaj môjmu hlasu, hej, že ten hlas tam je, ale musíš ho chceť počuť. Hej. A tam môže byť hodne strachu pod týmto, že tam je tomu, že čo keď budem počúvať, ho nikdy nebudem počuť. Hej. Tak ani nejdem skúšať. Alebo čo keď ho vypočujem a mi povie niečo, čo nechcem počuť, tak zase neskúšam. Hej. Jednu vec garantujem na 100%. Keď ten hlas sa ozve, tak to bude presne to, po čom najviac túžiš počuť. Garantujem. Čiže to je, že vlastne to nám pomôže odčiniť. To je vlastne to najhlavnejšie odpustenie príde vtedy, keď vlastne zistíme, že kým naozaj sme. Hej? Ale popri tom ti dá zo pár cvičení, ako trošku cvičiť, odpúšťať, hej, o tom sme hovorili hodne. A že si uvedomiť, že vlastne odpúšťaš len sám sebe, lebo všetko, čo je, čo vidíš, vlastne žije len vnútri teba. Každú predstavu, každú myšlienku, všetko, čo sa deje, akože vo vnútri, ten tichý hlas, čo ti tam stále šteboce. Hej? A to sa dá všetko krásne odčiniť a zastaviť tým návratom. Lebo porovnáš to, čo si ty spravila alebo spravila s tým, čo bolo kým si, tým vytvorením, tým tvorením, hej? To božskou, tým božským bytím. A to keď príde, tak takisto, jak niekde bolo v Biblii napísané, že nehajte siete sieťami a poďte so mnou, hej. Keď ten hlas budete počuť, tak sa obrátite a nehajte všetko tak. Hej. Lebo ten hlas je to všetko, po čom najviac túžime. A není v tomto svete veci, ktorú by sme za to vymenili. Len pokým sme ten hlas ešte nepočuli, tak nemáme tú motiváciu. Ale keď ten hlas príde, tak tá motivácia je taká, že samorodná, alebo samo, proste jednoducho nemáš poňatia, že nemáš pochyb, že aha, toto budem nasledovať. To ťa tak prebudí, keď sa ten hlas prvýkrát ozval, tak som 3 dní sedel, ako keby som, že wow, úplne mimo. OK. Patrí ti moc konať zázraky. Poskytnem pre ne príležitosti. Ty však musíš byť pripravený a ochotný, hej? Čiže nesnaž sa vymyslieť zázraky, ktoré by si si myslel, že máš, akože niekoho vidíš a ten nerobí, čo si myslí, že je sveté. A teraz ide spraviť nejaký zázrak. Ty len musíš si uvedomiť, že pretože tam niekto stojí, kto je mimo, je výsledkom niečoho v tebe, čo nesieš. Hej?
Čiže príde, že plná zodpovednosť za úplne všetko. Hej. Takže jednoducho ráno stane, že povedz, OK, oddávam to tebe. Aké zázraky mám dnes konať? Ale chceš mať tu, čo je dôležité vnútri, že chceš, aby si tie zázraky diali. Hej. Akože prichádzam a chcem byť skutočne nápomocný a nápomocná. Hej. Že ako môžem byť skutočne nápomocný? To nevieme. A keď sa oddáme tomu prázdnu, tomu tichu, tak z toho ticha nám príde odpoveď. A niekedy tak, že sa to rovno koná. Že aha, že toto je ono. Že toto je zázrak. Konanie zázrakov ťa presvedčí o schopnosti konať ich. Lebo presvedčenie prichádza prostrednícom uskutočnenia. Hej. Táto schopnosť je potenciálna. Dosiahnutie zázrakov je jej prejavom a pokanie, ktoré je prirodzeným povolaním detí Božích, je jej účelom. Takže tú schopnosť máme všetci, hej? A sa musíme rozhodnúť, že chceme, aby sa to v nás spustilo. Že je to nie, aby sme sa bičovali za naše hriechy, ale aby sme im jednoducho odpustili. Hej. A netreba cítiť vinu, lebo sa to všetko vlastne tým Svätým Duchom napraví samo o sebe. Dokonca bez akej tvojej námahy jedine musíš požiadať, ale požiadať zo srdca. Lebo ako vieme, tieto myšlienky nič neznamenajú, čo máme v hlave. Ani dokonca tieto, čo teraz používam. Ale ich používame len na nasmerovanie alebo presmerovanie a ako pôvodne pracovali, hej. Čiže tie práve myšlienky sú nie takéto myšlienky, ak máme teraz, ale keď ju budeš mať, nebudeš vedieť, že to je ono. Lebo má to takú neopísateľnú radosť popri tej myšlienke. A je to obyčajne taká myšlienka, aká ešte neprišla predtým. Nebo i zem pominú, toto je zase z Biblie, znamená, že nebudú ďalej existovať ako odlučené stavy. Hej. Čiže budeš tu a budeš aj tam, budeš všade, je, kdekoľvek ideš, ten Boh kráča s tebou. Moje slovo, ktoré je vzkriesenie a život, nepominie, lebo život je večný. Hej. Že eventuálne sa tak spojíš s tým hlasom, že zistíš, že si to ty. A že nikdy, nikdy, nikdy nebolo nič mimo teba. Čiže všetka tá sláva, všetka tá svetosť je len v tebe. Hej. Si predstav, aký svätý je, ktokoľvek ťa napadne, hej? A kde cítiš tú svätosť? Len v tebe. A tým, že ju nedáš, tak ju má niekto iný. Tak si musíme privlastniť tieto dary, ktoré sme vlastne len odtlačili, hej? A tým, že sme ich popreli, tie radostné myšlienky, tak sme si vytvorili situáciu, v ktorej sa nachádzame. A určite si v nejakej situácii, lebo než by ťa takéto niečo vôbec nezajímalo. Hej? Ty si dielo Boha a jeho dielo je celé hodnotné lásky a je celé milujúce. Takto o sebe človek musí zmýšľať vo svojom srdci, lebo taký je. Ty si dielo Boha a vlastne všetky privlastky, ktoré máš,
aj dobré, aj zlé, lebo v Bohu neexistuje tento duálny systém. A ani jedna z nich nie je pravda. Ani jedna. V tom je vynikajúca tá lekcia 35. Je, vidím sa ako... A nech si povieš čokoľvek, či to je neuveriteľné, alebo nedobré. V každom prípade to nie je pravda. A to, čo naozaj si, nemá slov. Hej. Tao, ktoré sa dá vyjadriť, není nekonečné Tao. Hej. Vynikajúce, že ty si dielo Boha. Hej. A jeho dielo je celé hodnotné lásky, hodné lásky a je celé milujúce. Hej. Že ten, čo je dôležité si uvedomiť, že tento kurz nás len navráca do tej lásky, čo sme. A to učenie, hež, nie je nikto napísané, aby si šiel niekoho vyučovať kurz zázrakov. Je len povedané, že nájdi tú lásku, čo si. A keď ju nájdeš, učíš celý svet, čo láska je. Nie takýmito talafátkami, aké používam ja. A len to svojou prítomnosťou. Hej. Pri časi, keď budeš sedieť so svojimi blížnymi v takom neopísateľnom tichu a v jednote spojení a takej hlboko emocionálnej jednote, že si budeš cítiť, že ja, že taký som naplnený alebo naplnená. A čím viac to odrážaš do seba, čím viac to vydávaš, tým viac si tým. Čiže to učenie, hej? So teach only love, for that is what you are. Uč len lásku, lebo jedine tým si. Takže ten kurz nám napomôže sa navrátiť tej láske a náňať do toho druhých je niekedy také mylné. Hej. Že ja vlastne nikomu nevrajím, čo majú robiť, ale mám, že hej, tu na kurz a tu je môj zážitok s ním. A toto povedal Ježiš, tu na, pozeraj. Týmto zhaslo, hej. Takže to je môj, ak sa to povie, purpose, hej, že to je vlastne môjim účelom. Ani neviem z akého dôvodu, jednoducho mi to robí radosť zdieľať tento kurz a týmto zhaslom, keď sa niekto pridá, fajn, keď sa nepridá, fajn, ste to tam. A by som povedal, že taká jedna z tých vecí je vlastne taká sebecká vo mne, lebo teraz to vyjadrujem v slovenčine a vyjadrujem to tej slovenčine hlavne, lebo tie korene a tá pôvodná štruktúra bola práve v slovenčine. Takže toto mi napomáha vidieť ten kurz z toho slovenského hľadiska. Ale ináč tá slovenská verzia je naozaj veľmi krásna. Takže pomaličky bude aj celý prepísaný pár rokov. Inak stále hľadáme niekoho, kto chce prekladať. Čím sa viac preloží, tým viac môžem nahrať. A ešte pripomeniem aj to, že sa pridávajú ľudia, ktorí začínajú nahrávať. A máme dva hlasy, ktoré sa chystajú na Urantiu. Jeden sa už rozbehol. A teraz máme ďalší krásny hlas Maši, ktorá nahráva lekcie s Tomášom. A tak sa pomaly to rozbehne a niektorí z vás si uvedomia, že tým zdieľaním tohto že získavajú niečo v sebe,
čo tam predtým nebolo. Hej. Že ten kurz je vlastne sám sebou tak nejaký taký design, ako ho učiť. Samozrejme, že môžeš zobrať ten text a s niekým ho zdieľať. A keď to ide po masle, to znamená, že robíme tie zázraky, ktoré nám bolo dané. Keď máš niekedy pocit, že to tlačíš na niekoho a nejak ťažšie ti to ide, tak asi to robíš to, čo si ty myslíš, že by sa malo diať, a vtedy je to najlepšie pustiť. A že toto nejde ľahučko, keď to nejde ľahučko, nemá byť, lebo ten zázrak vždycky pohodá. A keď pokračujem, tí, ktorým bolo odpustené, sú prostriedkom pokania, sú naplnení duchom a preto odpúšťajú. Tí, ktorí sú vyslobodení, sa musia spojiť pri vyslobozovaní svojich bratov, lebo taký je plán pokania. Hej, že navzájom sme vďační jeden druhému, že nás nasierajú. Hej, že prídu a povedia to slovo, ktoré nás vždy zarie niekde, nás naštartuje do takého nejaké reakcie. To sú tie momenty vďaky, že vďaka. Si ma dobre pohol. Hej. A to je práve to, čo potrebujeme, aby sme išli pod to a našli ten koreň toho, prečo sa to vôbec deje. A pomocou zázrakov sa mysle, ktoré slúžia Duchu Svätému, zjednocujú so mnou kvôli spáse alebo vyslobodeniu všetkých Božích stvorení. Hej? Čiže napojiť sa na toho Svätého Ducha v sebe. Hej? Ten Svätý Duch není mimo teba, lebo nič není mimo teba. Všetko je len v tebe. Hej? A keď dlhšie sa spomaluješ, tak si uvedomíš, že aha, všetko vlastne sú len moje myšlienky a moje projekcie a čo si myslím, že tí ľudia robia, ale vôbec to tak není. Ten svet je totálne neutrálny a my len prídeme a napíšeme na ňo ten náš starý scenár, ktorý sme sa niekedy naučili alebo ktorý vtedy fungoval, ale dneska už je vlastne len smetie, hej. Takže pomocou zázrakov sa mysle, ktoré slúžia Duchu Svätému, je, že Svätý Duch desí. Ja som mal, som už hovoril, že som mal roky problém s tým slovom Holy Spirit. Sa mi zdalo také suché, také nejaké nedosiahnutelné. Potom som čítal knihu Urantiu a tam mali, že taký nejaký iný výraz, že nejaký nápraviteľ. A on sa, že úplne ma to vo mne niečo sa poholo. A hovorím, že toto. Hej. Takže v tebe je niečo, čo je, kde je tá celistvosť nepohnutá. Čiže keď sa k nej pripojíš, k tej svojej vlastnej, hej, tak sa pripojíš k Bohu. Lebo to je v tebe spojené. Nech to akokoľvek nazývaš, OK, pretože nemáme lepšie slovo, tak použijeme Svätý Duch, hej. Ale v angličtine je to slovo Svätý, že holy, čiže Svätý, ale whole znamená aj celok, hej. Trošku inakšie sa to píše, ale v podstate ten zvuk je podobný. A takže tak akože celostný duch, duch, ktorý nebol oddelený, hej, ktorý nikdy nebol separovanický v tej celistvosti. Čiže keď ty nájdeš tú svoju vlastnú vnútornú celistvosť, tak si uvedomíš, že celý svet je ako jedno,
keď som raz hovoril, že som mal také prebudenie a prišiel som z také miestnosti, tam bol nejakých 200-300 ľudí a pozriem dookola a hovorím, že wow, všetci sú prebudení. Potom som si uvedomil, že to si preto, lebo včera som mal prebudenie. Hej? Čiže zrazu vidíš všetkých ako svätých. Ale nejako, vieš, máme také, že všelijaké figurky tam, čo voláme, že svätí. Hej? Ale to je zase to oddelenie v nás vytvorilo, že niekto je svätý a niekto není. Hej? Všetci sme stvorení Bohom, všetci sme svätí, všetci sme to isté, všetci sme tá celistvosť. A čím rýchlejšie sa do nej navrátime, tým sa všetko vyrieši. Ježiš hovorí, ja som jediný, kto môže konať zázraky bez rozlišovania, lebo som pokánie. Hej. Ty máš v pokání tú rolu, ktorú ti určím. Pýtaj sa ma, aké zázraky by si mal konať. Hej. Sa ráno staneš, povieš Ježiš, alebo Duch Svätý, alebo volaj to, čo chceš. Hej. Aké zázraky mám dneska konať? Cíť to hlboko, staň sa tou modlitbou, hej? To je to slovo, ktoré sa prenesie na telo, hej? Staň sa s tou modlitbou, hej? Že aké mám dneska konať zázraky? A nehľadaj odpoveď. Nečakaj, že aha, teraz mi príde, že rob toto a toto a toto. Ne, len to požiadaj a bude ti odpovedané na 100%. Hej? A veľakrát tie odpovede prídu ako pocit. Také nejaké, že inakšie sa cítim než normálne. Hej? Čiže to sú také príznaky, ktoré sa často dokonca pocit v niektorých školách sa hovorí, že to proste najlepšie je to len tak akceptovať alebo len tak pustiť. Alebo najlepšie to tak sa hovorí, že to nemá nič spoločné s Bohom. Nemusí mať spoločné, ale bez toho nemáš ten čítač. Nemáš to, čo ti tu ten zážitok dá. Hej? Ako Ježiš hovoril v tom na konci knihy také výrazy. Tam hovorí, že hľadaj len zážitok. Hej? Experience. Hľadaj len to, kde to prežiješ, kde to zažiješ. Lebo tieto mentálne koncepty, z toho sa môže stať úplná hrúza. Ľudia môže písať celé litánie o tom, ako keby začali robiť, prepisovať tú knižku zázrakov do svojich vlastných slov. A kto čítam, tak španielština, že čo? Alebo čínština. Takže nápojiť sa na to v sebe, že kde to je, choď do toho ticha, bez nejakého veľkého tlaku, že okej, Boh, ukáž mi. Nemaj strach, to je to najdôležitejšie. Neboj sa. Nájdeš poklad, nájdeš všetko, čo hľadaš vlastne. Hej. Ja ešte tu ich zopár, takže aby som sa aj to rozčítal. Takže tak. Takže menej kecov a viac textu. Že pýtaj sa ma, aké zázraky by si mal koňať. To ti ušetrí zbytočné úsilie. Hej. A to je tiež to veľmi dôležité slovo, že úsilie je vlastne presne to, čo ti zabráni v tom stvorení. Čo ti zabráni v poznaní. Hej. Pretože budeš konať na základe priamej komunikácie.
Veľmi podstatná je neosobná podstata zázraku, lebo mi umožňuje smerovať jeho použitie a pod môjim vedením smerujem zázraky k vysoko osobnému zážitku zjavenia. Sleduješ to? Čiže to musí byť zážitok. Tak naladovať hlavu týmito konceptami, to sa stalo hodne na západe, že ľudia používajú takmer ten kurz ako takú zbraň. Bez toho zážitku. Hej. Ten zážitok je číslo jedna. Ježiš hovorí, že hľadaj iba toto. A nenechávaj sa, nezdržuj sa teológiou. No, tá teológia je super, lebo trošku si ju prečítať, keď sa ti začnú diať tieto veci, tak ti to zrazu nejak vysvetlí a ukáže, že prečo je to tak a prečo niektoré veci v kurze boli tak, ako boli, hej. Ale vlastne nie je tam ani to, ale takže pokračujem. Sprievodca neovláda alebo nekontroluje, ale ukazuje smer a ponecháva na tvojom rozhodnutí, či ho budeš nasledovať. Neuveď nás do pokušenia, hej, z modlitby, znamená, uvedom si svoje chyby a rozhodni sa ich vzdať tým, že budeš nasledovať moje vedenie. Krásne. Krásne, ak to vysvetlí. Zobere ináč táto prvá časť, niekoľko asi po takú štvrtú, piatú kapitolu, veľakrát vysvetlí, čo vlastne myslel v tej Biblii. Hej. A pokým človek to nevidí trošku inakšie, tak sa môže niekedy chytiť a celé to osvietenie previesť na nejakú vinu. Hej. Ako v katolických systémoch sa často používa vina ako taká, že si vinný. Si vinný na veky vekov. Budeš trpieť. It's like, že ako niekomu to hovoríš, tak sám seba sa tým stávaš. Hej. Čiže chyba v skutočnosti nemôže ohroziť pravdu, lebo pravda je vždy odolá. Pravda je vždy odolá. V skutočnosti je zraniteľná iba chyba. Keď tá pravda príde, tak naozaj ten celý myšlienkový systém sa vytratí. Hovorí, že môžeš založiť svoje kráľovstvo, kde uznáš za vhodné, ale správnej voľbe sa nemôžeš vyhnúť, ak si budeš pamätať toto. Duch je navždy v stave milosti. Tvojou skutočnosťou je jedine duch. Preto si navždy v stave milosti. Cíť to, hej? Duch, to si ty, hej? Lebo tie myšlenky nevidíš, hej? Ani tie pocity není vidieť týmito očami, hej? Ale je to vnútorný zážitok, hej? Takže duch je navždy v stave milosti. Tak si predstav, že ty si v sebe, v tej pravej časti seba, v stave milosti. Tvojou skutočnosťou je jedine duch. Hej? Čiže to neviditeľné je to hlavné. Toto viditeľné je také, že trošku niečo to eventuálne vytratí. Preto si navždy, nakedy? Navždy v stave milosti. Pokánie v tomto ohľade odčinuje všetky chyby a vykoreňuje tak zdroj strachu. Super výrazy, že vykoreňuje tak zdroj strachu. Hej. Že vytrhá ten koreň, lebo niekedy sa pozeráme na strach len tak zďaleka. Hej. Niekedy trošku bližšie, ale keď
sa na ňo naozaj pozrieme, že čo je koreň toho strachu, čo vytvorilo strach, hej, tak pozeráme na tú príčinu. Kedykoľvek prežívaš Božie uistenie ako ohrozenie, je to preto, že hájíš nesprávne uplatnenú či nesprávne nasmerovanú oddanosť. Hej. Buď si oddaný duchu, alebo duchu svätému, alebo egu. Keď máš oddanosť egu, tak ťa zavedie presne tam, kde si. Ak toto premietaš na iných, toto je sila, väzníš ich, avšak iba do tej miery, do akej posilňuješ chyby, ktoré už urobili oni sami. Hej. Takže nesleduj, že čo ľudia robia, hej, ale sleduj, čo ľudia sú. Kúkni, kde je tá bytosť v nich. Lebo keď uvidíš tú bytosť v nich, tak rozpoznáš tú svoju vlastnú. Hej, čiže ty naozaj potrebuješ týchto ľudí okolo seba, lebo ty ti pomôžu sa prebudiť. Niekde nejaká lekcia, že som vďačný svojim bratom, hej, a sestrom. Tak môžu byť zraniteľní voči skresleniam druhých, pretože ich vlastné vnímanie seba samých je skreslené. Vykonávateľ zázrakom im môže len požehnať, čo odčiňuje ich skreslenie a vyslobodzuje ich z väzenia. Pomysli na niekoho, kto je, s kým máš nejaký problém, už je tam, hej. A sleduj, že čo ten človek spravil alebo robí alebo môže spraviť, hej. Všetko záleží na tom, že čo robí, hej. Ale to není on alebo ona, to není tá bytosť. Tá bytosť nič nerobí. Tá bytosť len je. A tá bytosť je v nich. Oni sú od nej odpojení hlavne z jedného dôvodu, že ty si odpojený alebo odpojená zo svojho vlastného. Takže preto som aj spomínal, že to, no, to veľké ja, čo ľudia hovoria, a potom sledujú ľudí, ktorí nemajú to ja, tak tam je ešte nejaké zo pár lekcií dobehnúť, že počkaj, stále vidím svet, ktorý je bezbožný, hej. Nevidím všetko v tom totálnom božstve. Hej. A na to treba to odčinenie, hej. Reaguješ na to, čo vnímaš, a podľa toho, ako vnímaš, sa budeš správať. Zlaté pravidlo správania vyžaduje, aby si činil iným, čo chceš, aby oni činili tebe. Hej? Tak toto je jedna z veľkých vecí, ktoré Ježiš povedal. Hej? Zlaté pravidlo požaduje, že aby si činil druhým, čo chceš, aby oni činili tebe. Hej? Chceš, aby k tebe niekto bol milý? Buď k nim milý. Hej. A to sa stane občas, že niektorí ľudia sú tak uzavretí, že milosť je pre nich nepríjemná. Hej. Ale zase človek musí byť autentický v tom, lebo začať sa milo správať a niekde pod tým všetkým vás vlastne hnevajú, alebo máte nejakú krízu s nimi, hej, a teraz cíti tú krízu v sebe a zrazu začať byť veľmi láskavý a rozprávať jak nejaký, že áno, láska, ja viem, však Boh a to všetko, hej, a že je to pod tým niečím, není to celistvé, hej, takže hľadať to svoje autentické ja. Hej. A že ako to naozaj ja chcem, a tak sa chovať voči druhým.
Lebo my nechceme, aby bol niekto k nám falošne láskavý, hej? Chceme, aby boli ľudia k nám skutoční. Takže to je to zlaté pravidlo, že rob svetu, čo chceš, aby si mal, mala, hej, a začne sa ti to diať. To znamená, že vnímanie oboch musí byť správne. Zlaté pravidlo je pravidlom vhodného správania. Nemôžeš sa však správať hodne, keďže nevnímaš správne. Keďže ty a tvoj blížny ste rovnocenní členovia jednej rodiny, budeš sa k vám obom správať, ako vás oboch vnímaš. Svetosť druhých by si mal vidieť na základe svetosti vnímanej v sebe. Hej. To je zase tá 35. lekcia, je super. Hej. Vidím sa ako, čo príde ako prvé slovo, hej. A potom povieš, ale moje myslenie je súčasťou Božou, som svetosť, hej. Alebo som, tam je napísané, že veľmi svätý. Také, že čudná veta trošku, ale my sme veľmi svätí. To je ako pravda. A jediný problém s tou svetosťou je to, že ju necítime. Takže to, že z nás boli vybité tie pocity, hej, že žijeme vlastne v svete, kde pocit je takou čudnou menou, hej. Tie práve pocity, že ako sa naozaj cítiš, okay? Aký je tvoj naozajstný ako výraz, ktorý by si chcel dať, ale nemôžeš, lebo máš tieto štruktúry, že správneho správania, hej. A tie štruktúry správneho správania sú založené na potlačení niečoho. Takže nachádzate, ako by som naozaj zo srdca vyjadril niečo, čo treba vyjadriť, hej? A zrazu začneme hovoriť neuveriteľnú pravdu. A zrazu ľudia, ktorí sú zvyknutí nežiť v pravde a hovoriť iné veci, než čo cítia, tak zrazu budú, hej, sa javiť, že im ubližujeme. Ale vlastne len začali sme byť skutoční. Hej? A to je práve tá svetosť v nás, ten celok. Že sme kompletní. Zázraky vznikajú v mysli, ktorá je na ne pripravená. Okay. Takže kurz zázrakov, hej, je návod, ako byť pripravený na zázraky. Keď to myslenie, cítenie a tie staré emočné stavy, keď vás dusia, tak to myslenie není pripravené. Jednoducho človek nie je pripravený. Potom príde svetlo, tak ich vytočí. Hej. Keď si pripravený, príde svetlo, Bože, oh, chvála Bohu. Príde ticho a tá láska začne vytláčať všetko, čo tam nepatrí. A ak začneš proti tomu bojovať, čo z teba vychádza, tak strátiš aj tú lásku. Hej. Tak je dôležité byť trošku vytrenovaný a vedieť, že čo je čo. Takže zázraky vznikajú v mysli, ktorá je na ne pripravená. Tým, že je zjednotená, šíri sa ku každému. Dokonca bez toho, aby si samotný vykonávateľ zázrakov uvedomil. Hej. Niekedy si chceš požehnať svet, a povie, že poženávam svet a zdá sa, že sa nič neudialo. Udialo. Nikdy nevieš, koho sa dotkneš tou modlitbou. A kde v celom vesmíre alebo v celom kozme sa niečo dotkneš. Hej. Zázraky majú neosobnú povahu, pretože samotné pokánie, ktoré zjednocuje všetky stvorenia s ich stvoriteľom, je jedno. Zázrak uvádza mysel do stavu milosti. Čím vyjadruje to, čo v skutočnosti si? Mysel
potom prirodzené výtahu hostiteľa vo vnútri a cudzieho vonku. Keď zahrneš cudzieho, stane sa tvojim bratom. Hej. Čiže tí ľudia nám stále odzrkadľujú, čo je u nás nedokončené. Hej. Keď zistíme, že my sme príčinou tých ľudí, ktorí sú okolo nás, a niekedy sa kúkneš okolo seba a si povieš, ako ja môžem byť príčinou takýchto ohavných bytostí. Hej. No, pozri hlbšie a uvidíš, hej. Že ako naozaj myslíš v tej svojej mysli. Hej. Odsudzuješ a útočíš alebo sa obraňuješ proti niečomu a hneď ti príde odpoveď. Nie je tvojou starosťou, že zázrak môže mať na tvojich bratov účinky, ktoré nemusíš rozpoznať. Hej. Že môže byť situácii a máš ten tú láskyplnú myšlienku, že chceš, aby sa stal nejaký zázrak. Hej. A v tom momente aj na jednu sekundu sa ti môže tvár zmeniť na tvár Krista. A ten druhý to uvidí. A možno, že nie hneď, možno, že za 10 rokov si povie, ten bol ten moment, po ktorom vždycky som nejak túžil. A teraz som si vlastne uvedomil, že to je ono. Jak ja sa pamätám, som raz stretol jedného takého chalania, normálkaky. Ako človek by nejak moc sa nezastavil, že aspoň vtedy to som bol môj zážitok, hej. Ale z neho vychádzala taká nejaká úprimnosť, nič nevyučoval, nič sa snažil nikomu predať, len bol taký neopísateľne úprimný a to vo mne tak zostalo. A jeden deň som sa rozhodoval pre niečo a nejak to rozhodnutie a on sa tak spojili, že čo to bolo, že on má takú neopísateľnú úprimnosť. A on bol vlastne jeden z tých, ktorý tak nejak navigoval na to správne použitie vole. Hej, že on bol proste pánom tých pocitov, že mal ich tak krásne uvoľnené v sebe, že vyžaroval tú energiu takej úprimnosti. Hej. Čiže ty máš ten moment a môže sa zdať, že to nikto ani nevšimol, ale to stále nestratilo svoju hodnotu. Hej. Sú i nadalej vyjadrením tvojho stavu milosti, avšak ich činná stránka by mala byť pod mojou kontrolou, pretože ja si dokonale uvedujem celý plán. Neosobná povaha stavu mysle zamerané na zázraky zaisťuje tvoju milosť. Avšak len ja som v postavení, v ktorom viem, kde sa dajú zázraky poskytnúť. Zázraky sú selektívne iba v tom zmysle, že sú smerované k tým, ktorých môžu pre seba použiť. Pretože ich nutne budú šíriť ďalej, vytvorí sa pevná reťaz pokania. Je to krása toho, že keď je nás niekoľko, čo robíme kurz, sa dostaneme do toho stavu tej milosti. A teraz zažívame milostnosť jeden s druhým. Hej. Čiže to je to oveľa lepší, dokonca je to oveľa lepší vzťah, ako keď sa dvaja zamilovaní, by som povedal. Lebo keď sa dvaja zamilovaní, tak sú spolu, ale ten zbytok sveta je niečo iné. Tiež to v tomto vznikne to zamilovanie, alebo tá milosť je zrazu videná vo všetkých. Hej? Čiže neľubíš niektorých viac a niektorých menej, iba ľubíš. Hej.
A ľúbiť sa je byť k sebe úprimný. Ako to ty naozaj chceš? Ako to ty naozaj chceš v tvojom najlepšom srdci? A keď si v tvojom najlepšom srdci, tak si Bohu. Hej. Niekedy treba zahodiť tie staré predstavy, že čo je srdce. Lebo to srdce je stále obnovujúce sa stvorenie. Keďže sa zázrak zameriava na obnovenie uvedomenia si skutočnosti, nebolo by užitočné, keby bol viazaný zákonmi, ktoré vládnu chybe, ktorú sa snažia opraviť. Takže tým som prišiel ku koncu tretieho článku v prvej kapitole, ktoré sa volá, že pokánie a zázraky. Takže budem pokračovať s tou ďalšom programe. Ďakujem za vypočuv a za moje stále sa novo učenie, ako čítať v slovenčine. Že niekedy mi tie vety vyjdu všakovako, ale samozrejme, že najdôležitejšia vec, čo chcem hovoriť, je tento, že okay, ja som s tým kurzom roky pracoval, ale jedna vec, čo by som najviac radil, je, že nájdi si toho svojho vlastného Svätého Ducha a pýtaj sa jeho otázky, ak máš nejaké, hej? Že ako toto vyriešiť. A nečakaj na tú odpoveď hneď, keď niekedy sa to naozaj udeje. To požiadaj, bude ti dané. Hej? Zrazu ti príde alternatíva, lebo ich chceš vidieť. Hej? Keď si povieš, inakšie to byť nemôže, tak čo si spravil? Tam není alternatíva. Si sa rozhodol, že toto je naveky takto. Hej? A teraz tým umieraš, lebo všetko, čo zaklincujeme, tak stráti život. Hej? To je celý ten princíp tej krucifikcie, hej, umučenie Krista na kríži, hej. Ale to je ten Kristus je v nás a my ho mučíme tým, že mu nedáme tú hlavnú že sa mu neoddáme, že mu nedáme tú hlavnú silu. Hej. Namiesto toho sme si vytvorili, alebo vlastne vytvorili, není správne slovo, v kurze zázrakov, správili sme si toto ego. A to ego je vlastne také myslenie, ktoré je založené na zle pochopeniu. Hej. Čiže týmto kurz nám vlastne len vyrovná, nás navráti náspäť tomu správnemu mysleniu. Konec. Si tam, ticho. Hej. A veci sa dejú bez nejakej tvojej námahy. Hej. A niektorí sa chcú namáhať a to je zase, každý máme tú svoju, čo potrebujeme. Takže treba ľudí nechať si robiť, čo si potrebujú robiť a my si robíme, čo potrebujeme robiť, aby sme vedeli, že máme silu zmeniť svet. To sila je v nás a ten kurz zázrakov, hlavne tie lekcie, sú neuveriteľnou pomockou. Ale niektorí ľudia čítajú len tento text a nič iné. Takže každý máme nejaký iný prístup k tomuto kurzu. Ty nájdeš ten svoj, ja som našiel svoj a niekto, aj najlepší kamoš, môže mať totálne úplne iný prístup k tomu. Ešte jednu vec, čo by som naozaj poradil, že ak máš niekoho, kto tiež robí kurz, tak
si brnknite alebo sa spojte a jeden druhému čítajte tú lekciu. To je super. Tam niečo sa udeje v tom. Vždycky on hovorí, že keď dvaja alebo viac sa stretnú v mojom mene, že tam som. Zrazu čítaš, zrazu prídeš do takého stavu, že wow. Takže sleduj. OK, takže zatiaľ, čauko, maj sa krásne a budeme pokračovať. Čauko.